V tomto videu sa budem venovať dvom systémom myslenia, ktoré podrobne rozobral významný behaviorálny psychológ a nositeľ Nobelovej ceny za ekonomiku Daniel Kahneman. Získal ju v roku 2002 za svoju prácu v oblasti behaviorálnej ekonómie, kde spolu s Amosom Tverským ukázali, že ľudia sa pri rozhodovaní často neriadia racionálnymi ekonomickými princípmi, ale skôr psychologickými faktormi a skresleniami. Kniha Myslenie rýchle a pomalé sumarizuje Kahnemanovú celoživotnú prácu a je považovaná za prelomové dielo o ľudskom rozhodovaní a myslení. Ako z názvu vyplýva, budeme sa baviť o dvoch systémoch myslenia. Systém 1. Rýchle myslenie. Toto je automatické, intuitívne a emocionálne myslenie, ktoré funguje rýchlo a bez námahy. Zahŕňa okamžité reakcie, inštinktívne rozhodnutia a rýchle hodnotenia situácií. Výhody rýchleho myslenia. Systém 1 je mimoriadne užitočný pri rozhodnutiach, kde sú potrebné okamžité reakcie, ako napríklad pri nebezpečenstve, boj alebo útek. Šetrí nám energiu. Na rozdiel od systému 2 si rýchle myslenie nevyžaduje veľkú kognitívnu námahu. Riziká rýchleho myslenia. Rýchle myslenie môže viesť k chybným záverom, najmä v situáciách, kde sú dostupné informácie neúplné alebo zavádzajúce. Náchylnosť na stereotypy. Systém 1 často používa zjednodušené vzorce, ktoré môžu byť nesprávne alebo neobjektívne. Neschopnosť zvládnuť komplexnosť. Pri zložitých problémoch sa systém 1 spolieha na skratky, ktoré môžu byť nepresné alebo nesprávne. Príklady rýchleho myslenia v každodennom živote. Rozpoznanie emócií na niečej tvári. Odpoveď na otázku, koľko je 2 plus 2. Intuitívny pocit, že niečo nevyzerá správne, napríklad v neznámom prostredí. Aj keď je systém 1 nevyhnutný a užitočný, Kahneman varuje pred tým, aby sme mu slepo nedôverovali. Rozpoznanie situácií, v ktorých môžu naše automatické reakcie zlyhať, je kľúčové pre lepšie rozhodovanie. Systém 2. Pomalé myslenie. Toto je analytické, logické a kontrolované myslenie, ktoré si vyžaduje sústredenie a vedomé úsilie. Používa sa pri riešení komplexných problémov, rozhodovaní na základe údajov a premýšľaní o budúcnosti. Pri vedomom premýšľaní alebo riešení môžeme spozorovať aj fyziologické zmeny. Napríklad zväčšenie zreníc. Keď sa intenzívne sústredíme alebo riešime náročný problém, naše zrenice sa rozšíria. Tento jav odzrkadľuje zvýšenú aktivitu mozgu a potrebu spracovať viac informácií. Vráštenie čela. Pri premýšľaní o niečom zložitom alebo pri úsilí pochopiť ťažký koncept si často zvrášťujeme čelo. Ide o podvedomú reakciu na sústredenie a duševnú námahu. Pocit únavy. Premýšľanie prostredníctvom systému 2 je energeticky náročné. Po dlhšom sústredení môže človek cítiť mentálnu únavu alebo pokles výkonnosti. Kognitívne prejavy. Pomalšia a kontrolovaná reakcia. Systém 2 si vyžaduje vedomé rozhodovanie, čo znamená, že reagujeme pomalšie, pretože musíme analyzovať dostupné informácie a premýšľať o dôsledkoch svojich rozhodnutí. Znížená citlivosť na impulzy zo systému 1. Keď systém 2 prevezme kontrolu, potláča automatické reakcie systému 1. Napríklad pri matematickom výpočte ignorujeme inštinktívne odpovede a namiesto toho sa spoliehame na logický proces. Kahneman zdôrazňuje, že aj keď systém 2 dokáže kontrolovať a opravovať chyby systému 1, je pomalý,
náročný a často sa mu nechce angažovať, pokiaľ to nie je nevyhnutné. Preto v každodennom živote často uprednostňujeme rýchle a jednoduché odpovede zo systému 1, aj keď môžu byť nepresné.